Tieto cvičenia budú prebiehať takým štýlom, že aspoň toto prvé cvičenie je také, aby ste sa dostali do tej problematiky. A budúci týždeň, to je 1. október, sa potom budete môcť pýtať konkrétne otázky na úlohy z prvého labu alebo prvého cvičenia. Čiže dnes vám prejdem prvé dve úlohy, ktoré sú označené stupňom obťažnosti ľahká, a potom bude na vás, aby ste tento týždeň pracovali na tých úlohách a potom sa môžete pýtať. Budúci týždeň bude priestor na otázky k prvému labu, potom ten ďalší týždeň budete pracovať na druhom a potom 8. októbra sa už môžete pýtať na ten druhý lab, čiže k tomu sa už nebudeme vracať. Sú tu otázky, že či sa úlohy niekde odovzdávajú, neodovzdávajú sa. Tie sú pre vás. Nekontrolujeme ich. A je tu otázka, že či sa dá používať cloud. Cloud sa používal v minulom roku, čiže asi ste sa dostali cez archív k tomu odkazu. Na aktuálnej stránke by sa nemal nachádzať, takže musíte používať tú virtuálku, ktorá je vám tam daná. A cez Google, no. Tak Google má starú informáciu. Čiže cloud už nie je, treba používať virtuálku alebo nainštalovať si tie nástroje. Je tu nejaký problém, ak sú problémy, tak treba napísať na Discord a tam sa budeme snažiť poradiť. Myslím si, že už niekoľko problémov sa tam vyriešilo aj s tým VirtualBoxom. Nie každému to ide, takže budeme sa snažiť poradiť. V najhoršom prípade budete si musieť nainštalovať ten systém vlastnými silami. Dobre, čiže či ten systém od... Áno, ten systém, ktorý my dávame, tak tam je všetko nainštalované. Je tam, vlastne môžeme začať rovno tou prvou úlohou. Je tam jednak repozitár toho Gitu s XV6, je tam nainštalovaný QEMU emulátor, sú tam nainštalované kompilačné nástroje z kolekcie GCC a takisto aj debugger, GDB, všetky nástroje tam sú. Čiže tam by nemal byť problém s tým. No, už tu vidím aj nejaký... No, ešte sú tu otázky, že o čom hovorím. Hovorím o virtuálke, ktorú máme tu. Stiahnuť virtuálny PC. Čiže to je tá virtuálka. Je to vo formáte OVA, Open Virtualization Archive, a viete si to naimportovať do VirtualBoxu. Môžu tam byť nejaké problémy, že to nie je kompatibilné, to všetko sa bude riešiť na Discorde. Ešte ja som sa tam veľmi nestihol dostať za dnešok, keďže od rána cvičím, ale sa na to pozrieme. Myslím, že aj pán prednášajúci tam celkom dosť toho už povybavoval. Ideme sa pozrieť ešte na ďalšiu otázku. Ak toto cviko budem sa snažiť spojazniť VBox, lebo zatiaľ som nebol úspešný, je to rátané ako aktivita na cviku? No však spojazňovanie je ešte rátané ako aktivita na cviku, lebo je to prvé cviko. Potom už do ďalších cvik sa to samozrejme neráta. Takže je to zatiaľ v pohode. No. Ja som sa tu pozeral na ten príkaz Git log. Si môžeme pozrieť, čo to urobí. Môžete tam vidieť históriu repozitára Git. Treba sa naučiť s tým Gitom robiť. Stačí iba zo pár tých základných príkazov, ktoré si viete pozrieť. Git everyday. No samozrejme, že tu nie je taká manuálová stránka. No, čiže tie príkazy, ktoré potrebujete. Vlastne z tých, ktoré potrebujete. Git add, git commit.
Git logiba, ak si chcete pozrieť históriu, git div, ak si chcete pozrieť, čo sa zmenilo, to by nemal byť problém. Máte to aj na stránke napísané, že ako s tým pracovať. V každom prípade, keď si stiahnete tú virtuálku, je tam už tá prvá vetva util označená, respektíve vložená do pracovného priečinku, takže môžete s ňou pracovať. MakeQM, už som to ukazoval na seminári, to nám funguje. Sú tu také dva zaujímavé príkazy. Prvý je Ctrl P, ktorý vypíše aktuálne bežiace procesy, init ASH. A keď chcete ukončiť QEMU, aj to sa celkom dosť písalo, Ctrl A, X. No. Niekto, že vraj nepočuje zvuk. Že myslím si, že to je problém s vašim zvukovým zariadením. Takže možno iný prehliadač, pozrieť sa. Skúste si v tom prehliadači, čo máte, pustiť YouTube, nejaký zvuk proste, že či vôbec vám to funguje dobre. V každom prípade toto je nahrávané, takže to budete môcť potom pozrieť. Dobre. Takže tú prvú úlohu s obťažnosťou ľahká sme zvládli. A áno, že ako sa ukončuje QEMU, ešte raz je to napísané na tej stránke, poďme si to pozrieť. Postupne stlačíte Ctrl A, pustíte to a potom stlačíte X. Takže ešte raz Ctrl A, pustím a X. No, poďme sa pozrieť ešte trošku na tie zložitosti. Tie cvičenia sú označené troma úrovňami, od ľahkej po ťažkú, pričom je tam ešte stredná. Tá ľahká vypracovanie trvá menej ako hodinu. Na dnešné cvičenie sme si vybrali tie ľahké, čiže to zvládneme do tej hodinky. A stredná je 1 až 2 hodiny, ťažká viac ako 2 hodiny, takže tam môže to trvať aj dlhšie, ak budete mať nejaký bug. Takže ako je tam písané v tom červenom rámčeku, dobre si to rozložte na viac dní, aby keď sa náhodou vyskytne taký ťažký problém, aby ste to potom stíhali. Samozrejme, sme tu k dispozícii jednak na cvičeniach alebo na Discorde. Ak vám nepomôžeme my, ja s prednášajúcim, tak určite kolegovia, ktorí už podobný problém vyriešili, vám budú vedieť pomôcť. Treba si aj pomáhať navzájom, diskutovať tie riešenia. Pripomínam, že sú tam aj hlasové kanály na tom Discorde, takže to môžete využívať aj počas riešenia. No, otázky nepribudli, tak poďme začať to prvou úlohou. Sleep je ľahká, takže čo máme urobiť? Máme naimplementovať Unixový program Sleep pre XV6. Sleep by mal pozastaviť, program Sleep by sa mal pozastaviť na užívateľom definovaný počet tikov. Jeden tik je definovaný jadrom XV6 ako čas medzi dvoma prerušeniami časovacieho čipu. Riešenie uložíme do priečinku user a do súboru s menom sleep.c. Takže prvá úloha, prečítate si kapitolu 1 z knižky XV6. Ja som to už urobil, tak pokračujem ďalej. Dobrou inšpiráciou sú vždy iné užívateľské programy, ktoré sa už tam nachádzajú v priečinku user. Je ich tam viac ako 20, takže keď budete riešiť nejaké iné problémy, nemusia to byť užívateľské programy, lebo neskôr sa presunieme do jadra. Vždy je základom prečítať si aj nejaké iné kódy, aby ste vedeli, aby ste sa inšpirovali a vedeli, ako sa tam používajú napríklad tie systémové volania. V tomto prípade vám tu tento návod odporúča si pozrieť, ako sa načítava argument z príkazového riadku. No, prvú vec, čo by sme mali skontrolovať, je, že sleep by mal vypísať chybovú hlášku, pokiaľ tam nie je argument, respektíve pokiaľ je tam viac argumentov. Ten samotný argument je reťazec, budeme ho musieť nejakým spôsobom prekonvertovať na číslo. Tu nám radia použiť funkciu ATOI. Systémové volanie sleep, samozrejme.
Koho zaujíma, že ako je ten slip implementovaný v systéme, tak ten nech si pozrie tieto súbory a tieto funkcie. Nebudem sa tomu venovať teraz na cviku, jedine ak by bol nejaký záujem. Main by mal na záver volať exit na ukončenie, nulová hodnota, keď program ukončil v poriadku, nenulová hodnota, keď je niečo nie v poriadku, respektíve program mal nejakú chybu, neštandardné správanie. A potom, keď máte ten program hotový, tak treba ho napísať do premenej uprox v súbore makefile, aby ho buildovací skript skompiloval. A ak si chcete oprášiť znalosti C, odporúčam klasickú knihu Programovací jazyk C od Kernighena a Ritchieho. Program sleep sa spúšťa takým spôsobom, že sleep a je tam ten počet tikov. Takže budeme potrebovať jeden číselný argument. Poďme si to napísať teda. Ja začnem v tom priečinku user a tam vytvorím súbor user/sleep.c. A teraz idem sa inšpirovať tými inými programami. Pozriem sa napríklad na echo.c. Sú tu nejaké inklúdy, je tu main. To budem potrebovať, tak ja si skopírujem to do toho svojho sleepu a zmažem všetko, čo nepotrebujem. A zatiaľ prišla tu otázka, že kde sú záznamy. Máme YouTube kanál, odkaz je na Discorde. Páči sa. Čiže máme tu tieto nejaké inklúdy. A poďme sa pozrieť, čo sa v nich nachádza. Už sa ma minule pýtali, že ako sa dá pozrieť taký súbor priamo takto z výmka. Keď napíšem gf, to je ako go to file, tak skočím do toho súboru. A tu sú nejaké základné definície tých základných typov. A stat, zase gf. Tu sú zase nejaké štruktúry a konštanty, ktoré sa týkajú súborového systému. S tým sa stretnete potom v úlohe find. Ctrl-O sa zase vrátim späť. No a posledný súbor, možno pre nás najdôležitejší, obsahuje jednak definície systémových volaní pre užívateľské programy a potom obsahuje aj malú knižnicu funkcií C. V tomto prípade teraz budeme používať ATOI a určite použijeme aj printdef. Takže zase idem späť, Ctrl-O a môžem začať písať program. A teraz ma zaujíma počet argumentov, to budem najskôr kontrolovať. Ten počet argumentov by mal byť rovný dvom, pretože máme jednak názov programu, to je prvý argument a druhý argument je to číslo, počet tikov. Hoci čo menej, to znamená, že tam užívateľ nezadal žiadny argument, ak je to viac, zadal viacej a asi očakáva, že ten program ináč funguje, takže ideálne by sme mali vypísať v oboch prípadoch chybu. Áno, správne, inf som napísal, ďakujem. F, print F. A teraz vypíšeme na štandardný chybový výstup. Väčšinou sa to píše takto, že ako sa má používať ten daný program, čiže sleep a dáme tam, že ticks, povinný argument. Keďže toto bola nejaká chyba, tak ukončíme ten program s nejakou nenulovou hodnotou. Máme ten začiatok ošetrený. Teraz potrebujeme prekonvertovať ten prvý argument na nejaké číslo. Takže vytvorím si nový integer, nazvem ticks, použijem tú funkciu z tej knižnice C, ATOI a dáme tam ten prvý argument. Čiže to by mal byť index 1. Index 0 bude sleep, index 1 bude
ten reťazec. No a potom zavolám systémové volanie sleep na daný počet tikov a ukončím program úspešne. Niekto sa ma pýta, že argc, keď je rovný 1, vtedy sa tam nachádza iba sleep. Do argumentov sa ráta aj názov toho programu, takže vtedy užívateľ neposkytol počet tikov a keďže je to dôležitá informácia, tak vtedy mu napíšeme chybovú hlášku, že potrebujeme počet tikov, aby sme potrebovali spať. Aha, jasné. Toto myslíte, že? Má tam byť nerovná sa. Správne. Mal som vyššie čítať trošku. Ďakujem za opravu. A môžeme sa teraz pustiť do toho makefile a tam pridať jeden riadok, ktorý bude obsahovať názov toho programu. Otázky zatiaľ nie sú žiadne, tak ja idem dať make kvemu. Vyzerá, že ste mi pomohli opraviť všetky chyby. Dáme sleep. Vidíme, že trošku to trvalo, kým sa ten dolar objavil. Dajme viacej. Nech to je vidno. Teraz vidíme naozaj, že ten program spal určitú dobu. Takže to je hotové. Keď budete mať hotovú nejakú časť, že či ukážem slípce, no, ale nejakú otázku, ak máte, či konkrétno, tak ukázať môžem, ale o čo ide. No dobre, chcel som sa teraz dostať, ako uložím slípce. Aha, vo výmku sa ukladajú súbory dvojbodka V ako dvojbodka write. A dvojbodka V. Neviem, čo robí dvojbodka X. Niekto píše, že dvojbodka X. Poďme zistiť, čo to robí. Áno, môžete aj takým spôsobom, len ja väčšinou z výmka nerad odchádzam, takže ja dávam dvojbodka dvojité V. Čiže dvojbodka X uloží a ukončí výmko. Dobre. Kde ešte raz je ten súbor, do ktorého to máme pridať, aby ho XV6 mohol používať? Makefile je v koreňovom adresári XV6, to znamená, že priamo v tom priečinku XV6 Labs 2020. Keď si dáme vypísať zoznam súborov, tak Makefile je tu. No a v tom súbore to treba uložiť do premenej uprox. Veľké uprox ako užívateľské programy. Tak dúfam, že to zodpovedalo všetky tie otázky. Ideme si skúsiť otestovať, že či to máme dobre. Na záver, keď budete mať všetky cvičenia hotové, tak spustíte Make Great a systém sa skompiluje a vykoná súbor testov, ktorý celkom užitočne začína sleepom a potom otestuje všetky ostatné tie úlohy, ktoré máte urobiť. Ukážem vám za chvíľu, ako si otestovať iba jeden ten program, lebo keď už budú tie testy dlhšie a bude ich viac, tak je zbytočné čakať. Napríklad teraz sa mi testuje ping-pong, ktorý ešte nemám. A keď spustím skript gradelab util a dám mu argument názov testu sleep, tak mi spustí všetky testy, ktoré obsahujú sleep. Takže to je užitočné, keď budete mať jeden program hotový a chcete si ho otestovať. Čo vyzerá, že všetko je OK. Tie testy, určite vám povedia tie testy, keď máte program zle. Ale ak vám prešiel test, neznamená to zase, že ten program je úplne 100% správny. Keďže to sleduje rôzne výpisy, tak
Niekedy tá logika programu môže byť chybná, ale výpisy sú správne. Takže nie, nehovorí to úplne presne, že či to máte správne, je to iba taká pomôcka. A druhá úloha sa týka rúr. A poďme si prečítať zadanie. Napíšte program, ktorý použije systémové volanie Unix na poslanie bajtu medzi dvoma procesmi prostredníctvom dvojice rúr, jednej pre každý smer. Čiže budeme mať dve rúry. Jedna rúra pôjde z rodiča do dieťaťa, druhá rúra z dieťaťa do rodiča. No a začne to tak, že rodič pošle 1 byte detskému procesu. Tuto chýba, že dieťa po prijatí tohoto bajtu vypíše svoj PID, dvojbodka, tam je medzera, received ping, ten výpis treba mať správny, aby testy prešli. Ten PID je jeho IDčko, to sa pozrieme, že ako sa získa. Zapíše byte do rúry rodičovi, ukončí činnosť. Rodič zase prečíta ten byte od dieťaťa, vypíše tiež svoj PID, received pong, ukončí činnosť. Programujeme to do súboru pingpong.c. Používame systémové volania, s ktorými sme sa už stretli, pipe, fork, read, write. Nové systémové volanie je getPID. A na záver treba samozrejme pridať ten program do premenej uprox v súbore makefile. Čo sa týka knižničných funkcií, tu máte napísané, kde ich nájdete. Poďme sa do toho pustiť. Vytvorím súbor userpingpong.c. Z toho sleepu si ukradnem zo pár riadkov. No, a môžem začať. Takže budeme potrebovať dve rúry. Jednu na každý smer. Čiže ja si to označím, aby to bolo jasné, že jedna rúra bude v smere k dieťaťu prúdiť informácie a druhá rúra, respektíve druhá dvojica súborových deskriptorov, bude smerovať k rodičovi. Teraz tie rúry v systéme vytvorím. Opäť pripomínam, že dôležité je kontrolovať návratové hodnoty, pokiaľ sa to systémové volanie pipe neuskutoční správne, tak bude vrátená nenulová hodnota. V tomto prípade to nekontrolujem, aby to bolo čitateľnejšie, respektíve rýchlejšie, ale keď budete robiť tie laby, tak kontrolujte, aby ste vedeli potom nájsť, kde máte prípadnú chybu. No. Máme vytvorené tie komunikačné prostriedky. Teraz budeme potrebovať vytvoriť tie procesy, aby mohli komunikovať. Takže na to použijeme systémové volanie fork. A už vieme, že keď návratová hodnota forku je 0, tak sa nachádzame v detskom procese. V opačnom prípade, ak tá návratová hodnota je kladná, väčšia od nuly, vtedy sa nachádzame v rodičovskom procese. No a ináč sa niečo zlé stalo, niečo sa pokazilo, je to záporná hodnota, tak vtedy urobíme tú kontrolu a vypíšeme na štandardný chybový deskriptor fork error. A ukončíme nenulovou hodnotou.
No, takže teraz všetko, čo budeme potrebovať, budeme písať či už dieťati alebo v rodičovi. Poďme sa pozrieť, že kto začne. Myslím, že začína ten rodičovský proces zapísaním detskému procesu. Rodič pošle 1 byte detskému procesu. Takže použijeme funkciu write. Zapisujeme detskému procesu. My sme si tam pomenovali jednu rúru toChild. Takže tu využijeme. Ideme zapisovať do zapisovacieho konca rúry, čo je jednotka. A zapíšeme tam 1 byte je jedno aký. Dieťa by malo prijať tento byte a keď ho príjme, tak by malo vypísať informáciu nejakú. Čiže ide ho prijať, ide to cez tú istú rúru, ale teraz čítací deskriptor. No musíme niekde ten byte uložiť, tak ja si tu vytvorím novú premenu received a uložím to tam a chcem prečítať 1 byte. Ako zistím, že či skutočne prečítal to systémové volanie read ten 1 byte? Tu by bolo dobre si overiť tú návratovú hodnotu, keďže read vracia počet bytov, ktoré prečítal. Takže ja si to zapíšem do nejakej premenej a potom následne skontrolujem, že či tá premena je rovná jednotke, či som naozaj prečítal. A ak áno, tak chcem vypísať. Bude tam to číslo procesu received ping. Číslo procesu získam pomocou systémového volania getPID. Dobre. Potom ďalej by malo dieťa zapísať byte do rúry rodičovi a ukončiť činnosť. Takže to je posledná vec. Čiže ideme urobiť write. Teraz zase ideme zapisovať rodičovi, tak použijeme tú rúru, ktorú sme si pripravili. Zase je zapisovací koniec. A hociaký byte musí byť 1. A na druhej strane, na strane rodiča, chceme ten byte prijať. Takže zase musíme mať nejaký buffer, kde ho príjmeme a ideme čítať z čítacej strany rúry a uložíme to jeden byte. Zase by bolo dobre skontrolovať, že či sme to naozaj prijali. Ak áno, tak vypíšeme teraz veľmi podobnú správu, lenže teraz už to nebude pong, ale ping opačne. No, a to by mohol byť ten program hotový. Čiže keď pôjdu na koniec a oba procesy potom zavolajú tento spodný exit. A našiel niekto nejakú chybu? Ešte getPID vynikajúco. To som potreboval, ďakujem. A už by to aj mohlo ísť. A nemohlo, že? Lebo som samozrejme to nedal do makefile. Takže to rýchlo opravíme. A teraz vyskúšame. Už to aj skompilovalo. Tuto to vidno. A pustíme. Received ping, received pong. Dajme si ten test.
Teraz som už normálne zabudol, že ako sa volá. Great Labutil. Ping pong. A uvidíme, či nám prejde. Vyzerá, že hej. Takže týmto pádom je úloha ping pong hotová. Ešte určite chce niekto vidieť ten kód, tak ho otvorím. A môžete sa pýtať teraz otázky. Za pol hodinku sme to zvládli napísať aj s takým popisom slovným. Takže to je 15 minút na úlohu. To ešte nie je zlé. No, asi všetko jasné. Tak ešte môžete písať. A tieto zvyšné úlohy a môžete povedať ešte raz, ako sa dostať k tomu make file. Make file sa nachádza v koreňovom priečinku repozitára XV6, XV6 Labs 2020. Tu sa nachádza. Môže byť. No, čiže vám zostávajú zvyšné tri úlohy prvočísla, ktoré sú stredné, prípadne ťažké, podľa toho, ako sa to vezme. Takže to si dobre naštudujte. Budete tam vytvárať veľa procesov, takže bude potrebné aj tie deskriptory zatvárať. Find tam zase budete robiť so súborovým systémom, že tam využijete niečo, čo sme si ukazovali na seminári, s listovaním, respektíve vypísaním obsahu adresára. A potom tam bude XARX, kde zase budete používať exec a presmerovanie vstupu výstupu. Taká kombinácia toho všetkého. Voliteľné úlohy sú voliteľné. Kto ich urobí, tak ten dosiahne väčšiu znalosť tých OS-iek, takže komu zostane čas, tak môžete sa aj na to pozrieť. No. Sú tu nejaké otázky. Čo sa týka toho Vimka, tak Vimko odporúčame. Samozrejme, aký editor si zvolíte, to je na vás. Odporúčame, ale nenútime. Ak sa chcete naučiť to Vimko ovládať, tak odporúčam príkaz Vim Tutor, kde vám otvorí Vimko s takým návodom, že ako ho používať, tak to si môžete prejsť a pozrieť si, že aj ako sa kopírujú veci, ako sa presúva, ako sa vyhľadáva. Takže to je k týmto otázkam. Čo sa týka otvorenia súboru vo Vimku, tak tie súbory sa otvárajú Vim, daný súbor, a až potom vo Vimku používate tie samotné príkazy Vimka, čiže dvojbodka E. Musíte to spúšťať z Vimka, nie zo Shellu, lebo Shell taký príkaz nepozná. No. Nejaké otázky ešte, ak sú, môžu prúdiť. Ešte na záver by som vám chcel ukázať niečo k ladeniu. A to, čo zatiaľ teraz robíte, je programovanie systémových nástrojov. Používate tam nejaké systémové volania a zatiaľ ste v užívateľskom móde. Čiže programujete tak, ako bežné programy. Ešte sme sa do jadra nedostali. A keď budete potom neskôr v jadre, tak sa vám bude určite hodiť ladiť, respektíve krokovať to jadro, keď budete mať nejaký bug. A to sa robí pomocou nástroja GDB. Takže, aby ste mohli to GDBčko použiť,
musíte si otvoriť dva terminály. Ja to tak robím, že si otvorím dve karty a v jednom spustíte make_qemu_gdb a v druhom spustíte gdb_multiarch, lebo to naše QEMU beží na architektúre RISC-V. No, keď to spustíte v tej virtuálke, ktorú som posielal, tak vám to neurobi presne toto, ale vypíše vám nejakú chybovú hlášku. Ja vám teraz tú chybovú hlášku vytvorím. Čiže ešte raz. Vypíše sa tam niečo takéto. A máte tu presné pokyny, čo treba urobiť. Keďže keď spúšťate GDBčko v tomto priečinku, ono to načíta špeciálny skript, ktorý pripravili ľudia z MIT, ktorý sa automaticky pripojí na QEMU na tej druhej karte, aby ste mohli ladiť ten operačný systém. Ale keďže tieto skripty môžu byť potenciálna bezpečnostná hrozba, tak musíte sami povoliť tomu GDBčku, aby mohlo otvoriť takéto skripty. Čiže treba napísať tento riadok sed, medzera autoload, medzera savepath, koreňový adresár do súboru, do vášho domovského priečinka, do súboru .gdb init. Ten súbor tam už máte, len je tam preklep, čiže keď ho opravíte, že tam bude presne ten istý riadok, čo je napísaný aj tu, tak to uložíte, tak po spustení toho GDBčka to bude vyzerať lepšie. No, ja musím sa vrátiť na tú prvú kartu, lebo už som to GDBčko vypol, to znamená, že operačný systém v QEMU ďalej pokračoval. Takže spustím to znovu, make_qemu_gdb, tuto urobím gdb multiarch. No a teraz sa môžem popozerať v tom GDBčku po jadre. Čiže idem sa pozrieť na nejaké súbory, ktoré by ma mohli zaujímať. Kódy jadra sa nachádzajú v priečinku kernel a je tam main C, kde je main funkcia jadra. A môžem si skúsiť dať napríklad môžeme skúsiť dať breakpoint na tú funkciu main samotnú. Takže napíšeme B ako breakpoint main. No a ono mi to hodí, automaticky to rozoznalo, že je to funkcia main, nachádza sa v súbore kernel.c na riadku 13. A je to tak, samozrejme toto nie je začiatok funkcie, to je iba hlavička, deklarácia, ale tu už skutočne začína. Preto je to riadok 13. Keď dám C alebo continue, tak tým príkazom pokračuje spúšťanie jadra až do toho momentu, keď nastane breakpoint. Teraz sa môžem preniesť do iného módu zobrazovacieho. Keď napíšem klávesovú skratku Ctrl X a 1, tak sa prenesiem do TUI módu, kde môžem vidieť aj samotný kód, môžem sa v ňom prechádzať, prípadne pridávať ďalšie breakpointy. Napríklad páči sa mi riadok 28, kde je inicializácia kešky iuzlov, takže môžem použiť príkaz B ako breakpoint, napíšem názov súboru main.c dvojbodka a dáme ten riadok, čo ma zaujíma, 28. Myslím si, že keby som dal B a číslo, tak ono mi to tam dá automaticky, lebo ten súbor mám otvorený, funguje to. Breakpoint môžem aj zmazať pomocou príkazu del a vidím tú zmenu rovno aj v editore, že mi to zmizlo.
Takže dajme continue a teraz by som sa mal ďalej zastaviť na breakpointe, ktorý som si dal na tú funkciu, kde sa inicializujú aj nody, respektíve ich cache. No, zase som v maine. Vidím, že tam beží viacej vlákien. Čiže nie len jedno vlákno vykonáva ten kód. Ale tu dnu som sa dostal. Chcem sa pozrieť do tej funkcie. Pomocou príkazu S alebo step sa viem dostať dovnútra. Idem o krok hlbšie. A vidím, tu je definovaná funkcia iinit. Som na začiatku. Ďalší príkaz zaujímavý je N ako next. Idem na ďalší riadok súboru, nevstupujem do funkcie. Pokiaľ stlačím Enter bez príkazu, tak sa vykoná predchádzajúci zadaný príkaz, čiže v tomto prípade to enko. Môžem si aj vypísať nejakú premenu pomocou príkazu P, čiže dám si vypísať premenu I. Vidím, že mi vypísalo jej hodnotu 5. Nie všetky, ale premenné, respektíve otázka, čo je N. N je next. A ďalší riadok. Nie všetky premenné sa dajú vypísať, čiže napríklad keby som skúsil Nino D, tak to nie je symbol, to je nejaká konštanta, ktorá bola zamenená za konkrétne číslo preprocesorom a ku kompilátoru sa to aj ani vôbec nedostalo. No, ak sa chcem rovno z tej funkcie dostať von, napíšem fin alebo finish a teraz som von a môžem ďalej prechádzať tým kódom. A ak by ste chceli vedieť viac o týchto príkazoch, tak existuje rýchla referencia GDB, ktorú už nájdete na Discorde. Je to PDF, ktoré si môžete vytlačiť, prípadne niekde dať, aby ste mali potom tú referenciu, keď budete potrebovať ladiť. Ešte pripomínam, že toto ešte tento prvý týždeň nebudete potrebovať. Užívateľské programy sa trošku ťažšie ladia, keďže tam dochádza k prepnutiu jadra do užívateľského priestoru a naopak a tamto GDBčko nejako hapruje v tých momentoch. Takže zatiaľ to zostáva do budúcnosti. Nejaké otázky ďalšie? Vidím, že jadro nič nevypisuje, lebo ho ladím. No, otázky neprichádzajú. Tak iba zhrniem, že čo si treba urobiť, prečítať si knižku XV6, prvú kapitolu. Tí, čo ešte nemáte, tak rozbehať si tú virtuálku, alebo si to manuálne nainštalovať. Celý týždeň sme dostupní na Discorde. Diskutujte aj s kolegami o riešeniach a potom budúci týždeň, keď sa uvidíme na cvičení, tak môžete konzultovať problémy, ktoré ste mali s týmto prvým labom, prvým cvičením. Čiže prešiel som úlohy Sleep a Ping-Pong, zostávajú vám tie tri zvyšné, kto to zvládne, môže pozrieť aj voliteľné. Otázka je tu ešte jedna, že prečo ten sleep nespí x sekúnd. Je to tam definované v tom zadaní, že čo ten sleep vlastne spí. Ten sleep spí x tikov. A jeden tik je definovaný ako čas medzi dvoma prerušeniami časovacieho čipu. A ten čip trošku rýchlejšie tiká ako jedna sekunda. Takže preto to nespí toľko sekúnd.
Pravdepodobne môžeme pozrieť, že ako je sleep v Linuxe definovaný. Hej, keď to spustíte na Linuxe, tak sú to sekundy. V XV6 sa s tým veľmi nechceli babrať, lebo by musela byť tá implementácia zložitejšia, tak tam je to na nižšej úrovni definované skutočne tie hardwareové tyky. Ešte nejaké otázky, ak sú, pýtajte sa. Potom, ak by boli aj otázky, keď skončíme, vždy sa môžete pýtať na Discorde, na maili. Máme tu otázku. Po zadaní make grade mi vypíše make no rule to make target grade stop. Myslím, že nie ste v správnom priečinku. Treba sa prepnúť do priečinka XV6 Labs 2020. Ešte nejaká otázka, môžete sa aj ozvať. Máme tu nejakú otázku, že ako prekopírujem len určitú časť kódu, vždy mi to dá buď všetko, alebo len riadok. To je asi otázka na výjimko, že? Kde máme výmko? Poďme na ten nejaký užívateľský program. Sleep bol taký jednoduchý. Čiže ten základný príkaz na kopírovanie je y ako yank. Keď napíšete dva y za sebou, to je na skopírovanie jedného riadku. Potom keď napíšem p, tak mi to tam pastne. Ale ak chcem skopírovať viacej, tak to môžem číselne označiť. Čiže napríklad chcem tieto nasledovné 4 riadky, tak napíšem 4, y, y, skopíruje mi 4 riadky. Ak chcem skopírovať viacej a chcem to aj vidieť nejakým spôsobom, tak môžete prejsť do vizuálneho riadkového módu pomocou Shift V, a potom sa buď popresúvať jednoducho kurzorovými klávesami, alebo ak chcete rýchlejšie, tak množinovými zátvorkami. Napríklad celé toto vnútro chcem skopírovať a teraz zase ten y, ten yank. A potom sa niekde presuniem a pečkom to pastnem zase. Môže byť. Ak víme, že môj program z Makefile stále funguje po novom spustení. Áno, pretože Makefile iba vytvára, ale keď už to odstránite, ten súbor tam je stále skompilovaný v tej XV6, ako binárka existuje. Ak chcete, aby tam nebol, tak treba urobiť make clean make clean a potom tým pádom vyčistíte tie binárky, ono sa tu skompiluje znovu a takisto sa vytvorí aj disk XV6 aj s tými všetkými súbormi a už tam ten program nebude. To bola zase vím otázka, že keď sa cez GF dostaneme do súboru, ako sa vrátime naspäť? Naspäť sa dá vrátiť pomocou Ctrl-O. No, GF bolo go to file, neviem, či je nejaká mnemonická pomôcka na Ctrl-O. To si už musíte vymyslieť. Keď to chcem pasnúť do iného výjimka, ideálne by ste mali byť iba v jednom výjimku. Ak to chcete robiť takým spôsobom, že cez rôzne programy, tak musíte použiť systémovú schránku. Myslím si, že tá systémová schránka je cez Ctrl Insert na kopírovanie a Shift Insert na vkladanie. No, lenže nejako to nejde.
No, myslím si, že to kopírovanie nepôjde. Musíte v jednom výjimku to mať. Prípadne potom vypnúť a v ďalšom súbore to vložiť cez P. To možno to funguje. Môžeme skúsiť experiment, toto som ja neskúšal. No, cez iný proces to nejde. Tam si, by ste si museli vypnúť podporu myši v tom výjimku a potom by to možno išlo aj cez tú systémovú schránku. Ono je to zložitejšie, lebo by ste museli tam písať konkrétne tie príkazy, že to chcete z tej systémovej schránky. No, mne to nejde teda. Dobre, vidím, že asi otázky nepribúdajú a sme už ukončili ten čas na cvičenie. Ešte ak nejaké otázky sú. Počúvam. Dobre, takže všetko sme si zhrnuli. Vidíme sa teda najbližšie o týždeň a samozrejme komunikujte, využívajte tie kanály, ktoré máte. Tak teda pekný zvyšok dňa prajem a úspešné riešenie úloh. Dovidenia.